Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Do strebornej úrovne mi chýba 93 bodov. To by som mohol dosiahnuť. Ktorý jazyk nepatrí medzi úradné jazyky v Luxembursku? Angličtina. Čo alebo kto sú Rusíni? Východoslovanské etnikum. Ktoré najväčšie číslo dostaneme, keď presunieme dve zápalky? 7, 2, 5. Sedmičku. To by až 3 musel ísť. Z prvého čísla sedmičku nedostanem. 7, 3, 5, to je to isté. 8, 3, 5. Tu treba dve zápalky, ale z toho to by mi trojka nezostala. 930. Toto presuniem sem. To je 1. 930, to nie. 935. Jednu presuniem s 935. Trojku dostanem z tohoto. Ale z tohoto prvého je len 500. A deviatku nedostanem z toho. 9, 1, 3 jednotky. Deviatku. Toto presuniem sem. Nejako mi to nič nejde. 7, 2, 5. Sedmička vyzerá takto. To nedostanem. 7, 3, 5. Z prvého sedmičku. Sedmička je takto. 8, 3, 5. Dva zápalky sem, len 5 na konci je, len tu je dvojka. Trojku môžem dostať. Mne to vychádza 5, 3, 5, jedna zápalka. 5, 3, 5. Keď sem dám to trojku, že trojka je opačne. No takto. 1, 5, 3, 5. Presunúť jednu zápalku. 3, 3, 5. Len také nič tu nie je. 9. 9, 3, 5. Nejako mi to nejde. Mením. Ktorá z ponúkaných možností správne ukazuje pôdorys 3D objektu? 2, 1, taký, také L-ko. Dve, jeden, jeden. Toto šeska. Storočná vojna, Francúzsko, Anglicko. Škoda má svoje sídlo Mladej Boleslavy. Cesta do praveku Karol Zeman. 12, 14 zatiaľ. 15. 10, 12, 20, 15 plus 5 je 20. Stavu po opojení alkoholom, opica. Hanna Vítová, Jana Lašková. Dobre. Poradie to musí byť 2000. No. Dčko, Cčko. Dčko. To mi nepasuje. Dčko, Ečko. To mi tiež nejako nepasuje. A, E. To by šlo. A Dčko na boku. Že by to trojka? Nie. Šeska. BD.
C-čko. Ide to. Badať sa. Ktorý štát sa nachádza na severozápade Afriky? Severozápade Maroko? Alebo Líbia? Maroko. Známa česká herečka sa volala Stella Zázvorková. Apotéka je lekáreň. Voda, žíp. Harpadon, Molière. Treba to násobiť. 12,72. Rónsko patrí ku Dánsku. Sú to druhé mocniny 9. 3 na 2 je 9. Dvanáska. 7. 8. Ščítam 6. Odčítam 2 a vynásobím. Ščítam 8. Krát 1 je 8, nie? No, toto mi často nejde. Začneme od tej 6. To by šlo. Čierna na boku. Aj to by šlo. Čierna. Biela. No, to by mi šlo nejako len z boku. Peťka, čierna a rúžová vedľa seba, keď to ohnem. Musím si nejaký systém vymyslieť. Červená a toto, to sa dá. Čo sú pri sebe, tí môžu byť takto. Takže potom tá čierna ide iba zo spodu. To nejde. Červená a táto ide. A to mi vychádza ako keby z druhého boku tá rúžová. Toto ide na vrchu, na boku, takto, čo sú o jedno ďaleko, tí musia byť vždycky oproti sebe. Takže prázdny kružok a zelený oproti sebe, tak nemôže byť takto. A oproti sebe musí byť aj červená a čierna. Toto zelená, žltá môže, zelená, ružová môže byť. A táto čierna, dá sa to na bok. Zelená, ružová, to bude na vrchu. Že by štvorka. Dobre. Nakoniec to vyšlo. No limit. 45 bodov. To asi už ťažko dosiahnem. Ural. Ktoré dva tvary sem nepatrí? Keď si to predstavím všetko otočené týmto smerom, tak jednotka. To čierne pôjde z pravého dolného rohu. Pri dvojke to pôjde tiež z pravého dolného rohu. Trojka to ide tiež. Takže ideme hľadať tie, čo nejdu.
Takže 1, 2, 3 to nebude. Môžem už niečo také vylúčiť. 4, 5, 5, 6. Štvorka ide opačne. Takže štvorka to bude. S čím? Štvorka s čím? Peťkou. Štvorka, peťkou, iná možnosť nie je. Najdlhšia hranica Česká republika má s Nemeckom. Quentin Tarantino nie. Vo štvorici po pici. Jednotka, tu je to uzavreté. Desať malých černoškov, Agatha Christie, neviem, či to nemusela premenovať, Normandie aj vo Francúzsku. Ferrari, kôň. Kanca, premohol Božiloj. Kto to bol? Bivoj. To som mohol vedieť, Bivoj. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika. Toto s týmto a zostane tu také, čo je rôznej farby. Rôzna farba, to by bolo tieto tri. A táto farba je rovnaká. No tak. Ako to potom mohlo vzniknúť? Rôzne farby a... Nemôže, keby som nože rovnaké toto s týmto. Malo by potom tiež byť. Toto s týmto. Rôzne farby, to by som bral. Rôzne farby, aj to by som bral. A že by tam bola chyba? Rôzne farby mi dajú červenú. Takže rôzne farby sú v rohu. V rohu bude jeden. Aj toto sú rôzne farby, takže dve na vrchu. A to je jedne toto. Bčko. Dobre, došiel som do konca. Chýba mi 23 bodov do striebornej úrovne.